Zhrnutie 1. júna 2024. Raketové zbrane Tu-95MS kalibre z Čierneho mora, ako aj UAV Geranium, vykonávali v noci údery na zadné oblasti Ukrajina. Výbuchy boli hlásené v regiónoch Vinnica, Rivne, Záporožie, Charkov, Dnepropetrovsk, Poltava, Cherkasy, Lvov a Chmelnicky. Na charkovskom smere prebiehajú vo Volčansku kruté boje v oblasti výškových budov. Ukrajina sa pokúša o protiútok. Na Lipcovskom smere sa ukrajinské ozbrojené sily bránia v lesných pásoch a lesných oblastiach medzi osadami Gluboko a Lukianci. Na juh od Chasov Jar hlásia prechod našich predsunutých jednotiek vodného kanála Severský Donec, Donbas, pozdĺž ktorého predtým budovali obranu ukrajinské ozbrojené sily. V mikrodistriktu Kanel prebiehajú bitky vo výškových budovách. Západne od Avdekuky pokračujú ruské ozbrojené sily v postupe vo viacerých sektoroch frontu, rozširuje sa zóna kontroly pri Umanskom a Netajlove. Pre Záporožský front sú charakteristické útočné akcie našich výsadkárov severozápadne od Verbovoj, boli zajatí ukrajinskí vojaci. Na západe obsadili naše jednotky niekoľko ukrajinských pevností v smere na osadu Šcherbaky, niekoľko ukrajinských vojakov sa tiež vzdalo. Predtým boli bitky pri Šcherbaky pozičného charakteru. V chersonskom smere aktívne pôsobí ruská armáda na ostrovoch Frolov, Nestriga, ako aj v ostrovnej zóne kozáckych táborov, Korsunka. Ukrajinské ozbrojené sily útočia na civilistov. Na dedine Mestská časť a osada Kajrov Gornostajovský Dnipro zabil 2 civilistov. V regióne Belgorod v Grajvoron bol jeden civilista zranený v dôsledku útoku ozbrojených síl Ukrajiny s pomocou 3 bezpilotných lietadiel. Ukrajinské ozbrojené sily tiež počas dňa zaútočili kamikadze dronom na cisternu s mliekom v obci Krasnoje, mestská časť Šebekinský Poros, mestská časť Grajvoronský bola ostreľovaná a dedina Mokraja Orlovka bola vystavená niekoľkým útokom UAV ukrajinských ozbrojených síl. V obci Krasnoj v mestskej časti Šebekinský bol 2-krát napadnutý poľnohospodársky podnik. V Belgorode bezpilotné lietadlo typu lietadla narazilo do obytného domu a vybuchlo. Ďalší výbuch takéhoto UAV nastal v obci Dubovoje. V Petrovke v okrese Belgorod zhorelo auto pri nálete bezpilotného lietadla ukrajinských ozbrojených síl. Na okraji mesta Šebekino kamión Kamaz pracujúci na poli napadol kamikadze dron. Novaja Tavolcanka bola ostreľovaná a v noci náš systém protivzdušnej obrany vyrazil nad Belgorod a oblasť Belgorod. Ráno bolo ostreľované Belenkoje, okres Borisov. V regióne Kursk boli ostreľované Gordekuka, Trojickoje, Uspenovka v okrese Korenevsky, Vesiolojv a Sergijivka v okrese Gluškovsky, Olešňa v okrese Sudzhansky, Staraja Nikolevka v okrese Rilsky. Drony zaútočili na farmu Titov, kontrolný bod Krupec, Anatolievku a Gorodišče, Kozino v okrese Rilsky, železničnú stanicu Sudzha a dediny Guevo, Gornal, Nikolevo Darino v okrese Sudzhansky, Tiotkino a Nový Pút, Elizavetovka v okrese Gluškovsky. Trojickoje a Uspenovka v okrese Korenevsky. Nedaleko Kozina zhodili výbušné zariadenia z helikoptéry ukrajinských ozbrojených síl na poľnohospodárske stroje pracujúce na poli. Aj v Kozine po vypadnutí z helikoptéry vypukol požiar v jednom z podnikov. V obci Gornal výbuch poškodil traktor. V Sudzha došlo v dôsledku útoku dronu k poškodeniu elektrického vedenia. Elektronický boj potlačil drony v blízkosti Tiotkina, Elizavetovky, Olešňa, dedín Nikolevo Darino, Trojickoje, Gordekvka. Z ukrajinskej strany sú čoraz častejšie štarty balónov naplnených výbušninami. V DLR v dôsledku nacistických útokov na Staromichajlovku a osadu Lugansk zabil 5 civilistov. 4 civilisti boli zranení.